Čauky mňauky, vítam vás u nášho nového vlogu. Dneska ideme na marketu Ilonu. What's up? Vlastne som z mojej kúpeľni u mňa doma. Práve ma mama čaká už v aute. A ideme na marketu. A ideme natočiť vlog trojdňový. A som práve doma, musím sa dobaliť. Dneska špeciálny host. Chiara. Čiže áno. Dobre, veci sa majú tak, že o 8:39 ide vlak zo Zvolena do Levíc. Vo Zvolene počkám svojich spolužiakov niektorých, pretože nie všetci idú takto skoro ráno. Potom pôjdeme cez Žiar vlastne, kde zoberieme Laurinku a Šurinku a okolo 10:10 by sme mali byť v Leviciach, I guess. A o 11 nám ide MHDčka stane na marketu. Good. Už sme v Leviciach. Ideme vystupovať. Tu. Sofia je bývalý. Dostali sme nanúky od Vládka. Vlada, z Tepného vlka. A sú dobré. A žijem tu s buchou. Mám sukničku. A ja mám melón. Som kúpila polku. Spravíme fit check. What's up? Práve sme vystúpili z MHD a ideme tam. Ako to feelujete? Bang, čaute, tu je Gogo. Čakala som, že to povie. Pozriete, Yes. Let's get naked and listen to emo music. Sup, vítam vás pri našom vlogu. Part 3, no 2, dajme tomu. Nachádzame sa na markete Ilone, už sme spolu, to už ste videli. Toto je naše ubytovanie, naša chatka, náš domov na tieto najbližšie 3 dni. Tu máme fajč priestor, sušiaci priestor a všetko. A poďte so mnou, ideme dnu. Takže tu vojdeme, tu máme všetko, tu máme fajč prístroje, tu máme kuchynku. Či je toho veľa, no to už není. Tu sú veci, tu sú poháre a tu je jedlo, čo všetko dojesla Sofia. Tuto ideme do kúpeľne, ktorá je malá a stolovičiak intracká. Tu máme hajzel, sprchu, umývadlo, fernet, lebo čo? Lebo sme pri Tuto, keď sa presunieme, tu máme stôl s rôznymi vecami a stoličky, ktoré sú také, že sa za chvíľu asi rozpadnú. Tu máme mikrovlnku, kakaové záviny, chladničku, ktorej už máme jedlo a keď otvoríme tu, tak tu máme ladík a fľašky a energetiaky a večerné one. Ako sa to povie? Neviem. Proste na večer príprava. Tu sú skrine, kde má Viktor veci. Tu je Viktor a tam bude spať Šura. Say hi to our blog. Queen Vikica. Tu máme sporák, ktorý je nekvalitný, aspoň tak vyzerá. A keď sa vojdeme sem, to musím zavrieť, tak tu bývam ja a Sofa. Naša úžasná posteľ
ktorá tiež vyzerá, že sa za chvíľu rozpadne. Tu je von výhľad na krásnu Margitu Ilonu. Boli sme sa kúpkať. Fúj, neukazuj ma, špatná som. Nemám obočie. A asi momentálne. Takto sa zakriem, aby nikto nevidel, že nemám obočie. Lebo tam je Viktor a tam je Šurinka. Zima mi je. Budeme sa kúpať a je zima, pretože tak je zamračené, že fú. Myslíte, že otvoria stánky? Zajtra. Nefunguje to ani započuj. O čo sa snaží Laura? Zapojiť šporák, ale nefunguje. What's up? Bang, čaute, tu je Gogo. Už dosť. Dobre. Máme Sprite a cukriky a závín. Kakao mi od tety Zuzky. Áno. Mám vlasiach ty anime charaktery, tak jo. Ja, ty ofinky. A obočie Sofia mi spravila. A, fajné. Máme ešte kolu, a vy nemáte? Čo? Kolu. Musím kúpiť zajtra. Tak sa na kolena daj. Vážiš 5 gramov. Takto nemáš cecky. Nemáš preto. Hej, podľa mňa. What's up? Bang, čaute, tu je Gogo. Áno, zase znova. A vyhrala som túto vec. Sme na chatke, koľko je hodín? 11:22. Trhám na tebe handry. Odišli zo spoločnej chatky, no z chlapčenskej, lebo že je tam Vlado a sa nám s ním nechce byť. Tak... Alkoholová party. A chceme piť a proste chceme, aby rýchlejšie odišiel, tak sme sa proste pomaličky začali zberať preč, aby mu proste došlo, aby odišiel. A hádam odíde. Budú nám písať naši kamoši. Ale pravil, že musí spraviť Duolingo, takže dúfam, že odíde. Čo? Len si čo tie kartičky vezmem, nie je to v piči toto. Oj. Jak prešiel na tie kartičky, som ešte dala na ti, aby to skryla. Pod stolom boli. A on už čítal jednu, ale... Jednu, hej, ale nevedel to prečítať. Alkoholová party, neplnoletých detí v opustenej pôrodnici. Aj tak by nezodvihol.